Čaute, volám sa Lukáš Žalaj, mám 14 rokov, chytám za FK Pohorne žiarným dronom a pochádzam z Veľkého Krtiša. Tak, mal som problémy s chytaním, s rozohrávkou a všeobecne aj chytaním po zemi, po výške a tieto kempy mi veľmi pomohli. Tak, na kempy ma nič neodradzalo. Bol som veľmi rád, že som mohol skúsiť tieto kempy a spoznal som tam veľmi dobrých trénerov na vysokej úrovni a veľmi dobrý kolektív. Tak najväčšiu radosť som dostal, že tam fungoval veľmi dobrý tréningový proces, vynikajúci tréneri, za čo veľmi ďakujem, že som dostal tam, že som sa dostal do lepšieho klubu a veľmi ďakujem chalom, ktorý som mohol spoznať na tom kempe. Tak po kempe som mal úspechy lepšie v chytaní po zemi aj po výške, ale aj do rúk, aj prihrávky po výške, aj po zemi som sa zlepšil a tak. Tak veľmi rád by som odporučil kemp všetkým, ktorí chcú na sebe makať, lebo vynikajúci tréneri sú tam, veľmi vynikajúci tréningový proces, prostredie na tréningy a proste vynikajúci kolektív.